Kaže, ako to máš? Oli, potrebujem helfnúť. Od Olivera? Tak, pozor, ja som najmudrejší v tomto dome. No, zajtra idem na pohovor na taký jeden job a neviem, čo si mám obliecť. Aký job? V nákupnom centre v potravinách. Tam? Nemáš to nejak ďaleko od domu? No hej, mám, ale je to blízko školy. Môžem tam robiť po vyučovaní. Robiť čo? V ovoci a zelenine. Tak potom si oblečený v pohode. Hej, a nemám si dať aspoň košelu? Pozri, Samko, ideš na pohovor, aby si vykladal zeleninu z debničiek. Čo si chceš dať, smoking alebo čo? A nemáš teraz náhodou v škole skúšky, písomky a tak ďalej? To všetko stíhaš? No hej, mám, ale keď sa prihlásim už teraz, tak mi budú držať miesto na letnú brigádu, vieš? A nechceš v lete robiť skôr plavčíka na kúpalisku? No ale na to treba mať minimálne 18 rokov. Ale aj tak, podľa mňa si v lete nájdeš aj lepšiu prácu, ako vykladať ovocie z bedničiek. Myslíš? Určite, keby bolo na mne, tak sa teraz venujem skúškam. No ale teraz si ma dosť doplietol. Rob čo chceš, ale keby som bol ja na tvojom mieste, tak sa venujem škole. No hej, na tom niečo bude. Díky, Juro. Nemaj zač. Počuj, ty sa nejako príliš zaujímaš o dobré známky môjho brata. Téma v páži. Idem zajtra na pohovor na to isté miesto a snažím sa eliminovať čo najviac konkurencie.